Ahojte, vítajte pri prvom tohtoročnom videu a dnes vám ukážem ďalšie nákupy zo stránky Temu. Posledný host e-shopu Temu sa vám veľmi páčil a pýtal si ďalšie videá a mám tu naozaj veľa vecí, ktoré mi došlo. Robila som si ešte asi 4 alebo 5 ďalších objednávok. Je toho viac, že to rozdielím do dvoch videí. Dnes si ukážeme beauty a fashion a v ďalšom videu ďalší týždeň si ukážeme také praktickejšie veci do domácnosti. Takže pokiaľ ste prvé video Temu nevideli, nalinkujem vám ho tu a taktiež aj dole. A pokiaľ neviete, čo je to Temu, tak je to podobný ázijský, teda čínsky e-shop ako AliExpress, Wish alebo Joom. Čiže pokiaľ radi nakupujete z takýchto stránok, tak určite vyskúšajte aj Temu. Momentálne oni sa snažia veľmi tú stránku propagovať a majú tam naozaj že niektoré veci v super akciách, takže pokiaľ máte niečo vo wishliste na AliExpress a viete tu nájsť napríklad na Temu lacnejšie, tak už sa oplatí a ja vám dnes ukážem svoj nákup. Taktiež link na Temu a aj na všetky veci, ktoré som si kúpila, vám nalinkujem dole a samozrejme je to už na vás, či si zvolíte nakúpiť tieto veci z Temu, pretože je nejaká kontroverzia okolo tej stránky, ja osobne som s ním mal iba dobrú skúsenosť, ale všetky infošky o tom, ako sa nakupuje a všetky tieto veci povieme až na konci videa a poďme na ten nákup. Začnem s tým, čo mi dnes chýba, a to sú nechty. A kúpila som si ďalší takýto set nalepovacích nechtov. Minul som si kúpila takéto kratšie nechty a tieto sú trošku dlhšie. A nemám ich preto nalepené, aby som ukázala, že ako ľahko sa tieto veci lepia. V tomto balení máte až 12 setov rôznych nechtov. Tieto sú matné a tie, ktoré som mala predtým, boli lesklé, preto som si zvolila tieto, pretože niekedy sú tie lesklé nechty, niekedy matné, tak budem mať aj a tieto sú trošičku dlhšie ako tie predchádzajúce. Pozrám do apky a ja som tieto nechty kúpila za 3,60, momentálne stoja 4,50, tie ceny sa zvyknú meniť. Ale toto je taká výhoda, ktorú má Temu oproti iným stránkam, že pokiaľ to nakúpite za drahšie a do 30 dní cena klesne, vy si môžete popýtať rozdiel ceny. A to som nevidela nikde iba na Temu, čo mi je veľmi sympatické. Využila som to už veľakrát a naozaj tie peniaze mi potom pripísali ako kredit a vy ten kredit potom môžete použiť na nákup ďalších vecí. V jednom sete máte rôzne veľkosti od 0 alebo od 1 po 10, teraz neviem presne. Rôzne značky majú rôzne číslo a niektoré číslujú od 0, čo je najväčší nechet a končia napríklad 10, niektoré končia 12, čo máte viac rôznych veľkostí a vy si iba musíte priložiť jednotlivý nechet, napríklad teraz vezmem povedzme, že číslo 1 a priložím si ho na ten najväčší necht a je mi to veľké. Čiže takto budem prikladať a zisťovať, ktoré číslo pasuje mne a zistím si, ktoré čísla pasujú na moje nechty a tieto potom budete aplikovať zo všetkých farieb. K tomuto setu ale nepríde lepidlo ani nálepky, čiže musíte si to dokúpiť osobitne. Napríklad ja som si to kúpila set, kde je 240 týchto nálepok a stalo ma to 88 centov a pozriem do apky, stále to stojí tých 88 centov, čiže naozaj, že je to smiešná suma a máte tu až 240 nálepiek, takže 240 nechtu si viete nalepiť. A teraz vám ukážem, ako to funguje. Čiže vy si vezmete tieto nálepky, ja si väčšinou takto strhnem a na vrchu máte takúto jemnú fóliu, ktorú odlepíte a potom si taktiež môžete prikladať tieto nálepky takto k nechtom a zisťovať, ktorá nálepka je pre váš necht. Nie je dobre dávať príliš veľkú ani príliš malú, čiže vyberte si veľkosť, ktorá je tak akurát. Ja si zvolím tú druhú veľkosť na môj najväčší necht a potom budem postupovať takto. Stiahnete si to dole, túto nálepočku, neviem, či takto vidno, a nalepíte si to na váš necht. A poriadne to zatlačíte do všetkých kútov a tú vrchnú fóliu potom iba stiahnete a ostane vám potom na nechte tá lepivá časť. Čiže úplne simple, tak to robíte so všetkými nechtami. Ja si stále najprv nalepím tie nálepky na všetky nechty a potom stiahnem fóliu a priložím necht podľa veľkosti, akú som si namerala. Napríklad na môj palec pasuje veľkosť 4, čiže iba prídem, priložím, zatlačím a mám necht. A keď to chcete odlepiť, tak to iba
jednoducho stiahnete. Tá nálepka drží pevne, ale nie tak, že by vám urvala necht, keď to budete stiahovať dole. Takže ja si dorobím zvyšok nechtov a som hneď späť. Takže nechty nalepené a vyzerajú celkom slušne. Nie sú samozrejme také kvality, ako si kupujete drahšie nechty osobitne v samostatných baleniach, ale sú to naozaj že veľmi lacné nechty a pokiaľ chcete vyskúšať, či vám to sedí, tak určite toto sa oplatí, pretože za cirka 4-5 eur máte až 12 setov nechtov a myslím, že takto toto vyzerá celkom slušne. Keď som hovorila o kvalitnejších nechtoch, tak hovorila som o takýchto, sú balené v osobitných baleniach. Máte tu samozrejme aj viac veľkostí, z jednej veľkosti máte aj po viac kusov, napríklad z veľkosti 5, 6, 7. A k mnohým týmto príde aj lepidlo, nálepky, nejaký pilníček, takáto špilka na zatlačenie kožičky, čiže máte tu na viac veci, ale samozrejme takéto balenia sú drahšie, ale tie nechty sú kvalitnejšie, vyzerajú naozaj že luxusnejšie a vzala som s takouto mačičkou, kažem to potom aj bližšie pre strihu. Pozriem do apky a tieto ma stáli euro 50, čiže neboli až také drahé, ale samozrejme, že sú drahšie na to, že tu máte iba jeden druh nechtov, teraz to je tiež euro 50, čiže oplatí sa naozaj vyzerajú pekne. A pokiaľ milujete takéto nechty ako ja a máte ich už mnoho, tak viete, že tie krabičky zabrajú strašne veľa miesta a ja som rozmýšľala nad tým, ako sa to lepšie uskladíte nechty, aby to bolo prehľadné, roztriedené, nemať to iba niekde pohádzané v nejakej krabici všetky, aby sa zmiešali dokopy. A našla som niečo takéto. A teraz to nevyzerá nejak zvlášť, ako by sa to mohlo použiť na nechty, ale takýto v podstate obal. A ja som si kúpila 3 takéto obaly, ukážem ako to vyzerá, keď už tam aplikované tie nechty. Otvára sa takto. A vo vnútri potom vám k tomu obalu príde aj takáto nálepka priehľadná, obojstranná. A dovnútra si potom viete nalepiť nechty aj z jednej, aj z druhej strany. A keď si to naaplikujete, tie nechty, bude to vyzerať nejak takto. Čiže ja som si tu tie nechty dala takto, takto mi to vyšlo. Môžete si dať takto horizontálne alebo vertikálne, je to už na vás, buď takto alebo takto. A taktiež si ich môžete lepiť aj z druhej strany a máte ich takto pekne zradené. Čiže pozrite sa na to a rozhodnite sa, aké nechty si momentálne vyberiete. Čiže mám tu nalepené tieto coffin nails, je to dlhšie, tu som si už nalepila tie mačičkovské, ktoré som si kúpila. Už aj v druhom obale nalepené a mám takéto kratšie, ktoré viem nosiť aj bežne cez deň, ktorými sa dá písať aj na klávesnici. A myslím, že to vyzerá celkom dobre, máte v tom lepší prehľad. A dobre strihu vám aj dám, ako sa pracuje s tou nálepkou, ako sa to tam lepí a naozaj to, že drží, pretože tie nechty držia iba po tých krajoch, bála som sa, aby to nevypadávalo, ale pokiaľ s tým nebudete vyslovene, že šejkovať alebo nehodíte to niekde do kufra, tak drží to naozaj, že tie nechty nevypadnú. Takže je to veľmi praktická záležitosť a máte tie nechty takto a nemusíte ich mať v takýchto krabičkách, lebo tieto zabrajú strašne veľa miesta. A pokiaľ nemáte až tak veľa nechtov, tak majú aj menšie krabičky, sú aj takéto, kde si viete dať napríklad rád nechtov, alebo keď cestujete, chcete iba pár nechtov, tak si ich poprekladáte tu a taktiež vlastne k týmto tiež dostanete túto nálepku, či teda lepiacu pásku. Tieto sú žiaľ matné, neviem prečo, myslela som, že budú také isté ako tieto, ale stále cez ne vidíte, čo tam máte a taktiež si to viete nalepovať aj z jednej, aj z druhej strany. Ja som si vzala tieto malé kvôli tomu, aby som si tu dávala tieto nálepky a potom také nalepovacie nechty, ktoré sú iba ako fólie, aby som to mala taktiež v jednom akoby obale. Takže takéto obaliky praktické a nemusíte slúžiť len samozrejme na nechty, môžete sa nalepiť hocičo, čo chcete. Takže takéto praktické obaly. Pozerám, že tieto väčšie má stále okolo 4 eur, ale tieto už tento predajca nemá momentálne na sklade, keď pozerám. A tieto menšie stáli 2,18. Ale skúsim nájsť niekde u nejakého iného predajcu tieto väčšie a nalinkujem vám ich dole, pretože tieto sú oveľa praktickejšie. Čiže skúsim nájsť link, ale od neovereného predajcu a od toho, ktorého som kupovala ja, tieto malé ešte má. A k každému jednomu obalu dostanete aj zadarmo tú lepiacu pásku
samozrejme tú lepiacu pásku, keď vám dojde. A zase te potom si tie nechty prelepovať. Ona potom počas samozrejme, že možno prestane lepiť. Dá sa to kúpiť aj osobitne táto páska. Týmto sme ukončili nechty a môžeme ísť na pár fashion kúskov, ktoré tu mám. A teraz aktuálna záležitosť je zima, takéto náušníky, ktoré si dáte na uši, pokiaľ máte napríklad nejaký účes, tak verím tomu, že nechcete nosiť čiapku, alebo máte pekne vyfúkané vlasy, objem a čiapka vám to uleží, ja napríklad mám rada veľmi čiapky. Tak toto je super záležitosť, pretože máte tu na ešte priestor, netlačí vám to veľmi vlasy, ale hreje vám to uši. Je to takéto pekné, fluffy, videla som už viac ľudí to nosiť, je to raz veľmi trendy a to sa mi páčilo v tom, že toto si viete aj takto zložiť a viete z toho hodiť do tašky, nezabrať to potom veľa miesta. Čiže je to aj praktické, je to cute, mali to v viacerých farbách a samozrejme vám tam potom hodím dole link. A tým, že som si vzala takéto sivé náušníky, chcela som k tomu dopasovať aj rukavice a vzala som si takéto sivé, samozrejme nepasujú úplne farbou, ale ťažko to dopasovať, keď to nie je takýto set, ale vzala som si sivé rukavice, tu je taká ružová mačička a čo je super je, že na ukazováku je takéto srdiečko a s týmto jedným prstom môžete potom ťukať po telefóne a funguje vám to. Takže aj praktické na dnešnú dobu. A celkom dobre sa nosia, sú takéto elegantnejšie. Možno niekomu bude vadiť tá mačička, je to trošku možno infantilné, ale ono je to tu. Čiže keď máte dlhú bundu alebo kabát, tak ja väčšinou mám rukavice pod kabátom a toto v podstate ani nevidno. A posledná záležitosť je taká trošku blbosť, ktorú určite nepotrebuje každý, ale pokiaľ ste ako ja a pri skincare vás irituje to, keď vám voda, viete, keď si robíte skincare, umývate si tvár a voda vám začne stekať tu, omočí vám rukávy, alebo keď nemáte rukávy a vám začne voda takto stekať, polakeť, kvapka dole, na zem, na ponožky. Toto je vec, ktorá proste mňa neskutočne irituje, ma to vie vytočiť, neznášam to a potom som v kuse taká nervózna. Tak je taký lifehack, že máte si tu dať nejakú scrunchie a podobne, aby tu zachytilo tú vodu, ktorá vlastne kvapka dole. A videla som na tému, že majú takéto akoby, nechcem to nazvať potítka, ale neviem, ako sa to ináč volá, ktoré si dáte takto. A tieto zabraňujú vode, aby stekala. Pretože scrunchies niektoré, tak už keď používam ich aj do vlasov, tak sú potom vyťahané a je tu takáto medzera potom medzi môjim zápestím a tou scrunchie, takže voda aj tak niekedy môže pretiec. A toto je veľké, hrubé, pevne je to na ruke, čiže teraz naozaj stále používam, keď si umývam tvár, kľudne a voda vlastne mi nesteká po rukávoch. Takže pokiaľ ste taký istý ako ja a neznášate, pokiaľ vám steká voda proste dole, namočí vám rukáv a tak ďalej, tak tieto veci si určite kúpte. Idem pozrieť, koľko to stálo. Ešte vám aj pozriem, koľko stáli tie náušníky. Ja začnem tými náušníkmi potom, aby ste vedeli. Čiže tieto náušníky stali 2,90, teraz stoja 3 eurá a majú ich v ružovej, bielej, bežovej, tmavohnedej, čiernej, sivu už majú vypredanú, čiže kadejaké farby tam máte. Potom tieto rukavice stáli 5,50, momentálne tam sú na 3,30, takže majú ich v akcii, takže určite kupujte. Majú tam takéto sivé, čierne, také svetlobežové, hnedé, čiže viac. A na tých iných farbách je potom tá mačička sivá. Iba na tých sivých je mačka rúžová. A potom tieto potítka alebo zápestníky, ako to mám nazvať, ako sa to vlastne volá, dajte tomu nejaký názov. 78 centov, prosím, pekne. Momentálne, keď to kliknem, stojí 89 centov, čiže do eura. Taktiež majú rôznych farbách. Rúžová, biela, modrá, sivá, fialová. Takže všetko vám taktiež nalinkujem dole. A je to už na vás, či zvolíte nákup týchto vecí z Temu, alebo si ich nájdete na nejakej vašej obľúbenej stránke ako AliExpress, Wish, Joom a ešte neviem, aké existujú. Teraz niekto mi písal dole, že objednal už aj zo Shein a ja som nevedela, že Shein
ako vedela som, že existuje Shein, ale mala som je zafixované ako e-shop s oblečením a už aj oni predávajú takéto blbosti v podstate. A urobila som si aj nákup zo Shein, ktorý ešte na ceste, takže dajte mi vedieť, či to chcete vidieť aj môj haul zo Shein, pretože už som sa rozhodla, že vyskúšam aj túto stránku, apku. Takže takto, ale zatiaľ tu máme tému. Teraz si môžem povedať niečo o tému. Čiže klasicky môžete nakúpať buď cez stránku na počítači, alebo si viete stiahnuť apku. Objednáte, zaplatíte. Objednávka musí byť minimálne v hodnote 10 eur. To je dosť veľká nevýhoda, čiže jednu vec si neviete objednať. Ale každá objednávka má poštovné zdarma. Keď si to objednáte, celá objednávka vám príde zabalená v jednom balíku, či neposielajú to osobitne, ale stále je to všetko v jednom balíku, čiže príde vám jeden balík a tam je všetko. A hneď v aplikácii máte tracking number. A buď vám to príde kuriérom, myslím, že to UPS nosí, už mi to prišlo aj slovenskou poštou kuriérom, ale vám to hodia do zásielkovne, do nejakého Zboxu. Žiaľ, momentálne, aspoň ja keď som to objednávala ešte minulého roku, čiže v decembri, nebola možnosť zvoliť si, kde vám, alebo akou formou vám to pošlu. Možno niekedy v budúcnosti to bude. A teraz vlastne vy si zvolíte iba tú dopravu a oni vyberú, akou formou vám to pošlu. Čiže takto, ale stále mi to došlo a máte tam aj tracking number, čo viete sledovať a viete sledovať buď cez UPS-ko, alebo cez tú slovenskú poštu, alebo cez paketu potom. Čiže toto mi stále došlo. Máte garanciu, že keď tá objednávka, jej cena klesne do 30 dní, tak vám vrátia rozdiel sumy. Nakrútila som vám, kde to viete nájsť. Preto to bolo také prehľadnejšie, teraz to zmenili tú apku trošku a je také trošku skryté, čiže nakrútim vám, ako, kde máte kliknúť a požiadať o úpravu ceny a oni vám to potom pripíšu ako kredit. A keď objednávka nepríde do termínu, pretože pri každej objednávke máte uvedené, dokedy má dôjsť, a pokiaľ tá objednávka nepríde do toho termínu, buď nepríde vôbec, tak vám potom refundujú celý nákup, a keď príde neskôr, tak vám pošlú 5-eurový kredit. A to sa mi presne stalo s dvoma objednávkami. Objednala som si ja niečo a potom chcel kúpiť niečo priateľ, tak cez moju apku to objednával. Čiže aj moja objednávka, aj jeho objednávka meškala a ich na ďalší deň pripísali 5-eurový kredit. Nemuseli ste nič žiadať, nič nejak nahlasovať. Oni to proste sledujú vo svojej apke. A čiže pripísali mi 5 eur za jednu, 5 eur za druhú, čiže 10-eurový kredit som tam mala potom, plus ešte kredit za ceny, ktoré sa znížili. Čiže toto naozaj, že dodržiavajú, ako je to uvedené a funguje to. A vy nemusíte potom nič robiť, nemusíte si tú kompenzáciu pýtať, to vám dajú sami. Jedine, čo si musíte pýtať, je to úprava ceny. Čiže raz za týždeň tam skočte, pozrite si, či náhodou cena neklesla a potom požiadajte úpravu ceny. To vám nakrútim potom samozrejme, aby ste vedeli ako. Doprava trvá od tých 2 týždňov. Už sa stalo, že mi to prišlo aj za 8 dní, ale už sa mi stalo, že mi to aj meškalo. Takže doprava od tých 2 týždňov po mesiac a môžete aj meškať, ale potom vám zaplatia kompenzáciu. Neviem, ako to je, keď sa objednávka stratí. To sa mi zatiaľ nestalo. Takže keď náhodou sa to niekedy stane, tak vám dám potom nejaké info. Nakrútim samozrejme potom nejaké video. A ja som celkom spokojná s touto apkou a pod minulým videom mi strašne veľa ľudí písalo, že tá apka je vraj zlá, nemám objednávať, že vraj okrádajú ľudí o peniaze a že vraj kradnú osobné údaje a neviem čo. Mne sa zatiaľ nič takéto nestalo. Ja som na tú apku sa zaregistrovala cez Apple účet, čiže oni nevidia ani môj e-mail, nič, iba samozrejme moju adresu, ktorú tam musím dať. A keď keď platím za objednávku, tak to platím cez Apple Pay, čiže oni nevidia ani moje údaje o kreditnej karte. Čiže odporúčam vám nielen na tému, ale na hociakých iných zahraničných čínskych, ale aj slovenských stránkach. Proste keď sa registrujete sa cez, máte Apple, tak môžete sa registrovať cez Apple a oni potom nevidia vaše údaje, ako e-mail a tak ďalej. A platiť buď z Apple Pay, Google Pay, PayPal a takéto veci, kde nemusíte priamo zadávať kartu do tej aplikácie.
ja nemôžem za to, že nemajú nejak dobre poriešenú bezpečnosť, a tu ukazujem iba svoj haul, veci, čo som si kúpila, takže berte to ako proste nákupné video, nejaké tipy, a je už na vás, či si to kúpite z Temu, z Wish, z AliExpress, zo Shein, alebo si tieto veci kúpite zo Slovenska. Dobre, čiže nepíšte mi tu žiadne blbosti, pretože toto má byť proste iba také relaxačné video o tom, čo som si kúpila, a dávam ma nejaké tipy, čo si viete kúpiť. A je to už na vás, či chcete, alebo nie. A keď takýto typ videí nemáte radi, tak ich nepozerajte. Čiže peace, hej? OK, a to je z prvej časti všetko. A teraz idem nakrútiť druhú časť, kde budete mať také praktickejšie veci, ktoré sa vám aj možno zídu, lebo to bolo také fashion, beauty, potom takéto blbosti. A teraz pôjdeme na praktické veci, čiže ďalší týždeň tu budete mať ďalšie video tému. A dajte mi vedieť, či chcete vidieť aj Shein. Čaute.